Nikto presne nevie, koľko národov prešlo dolinou Popradu. Jedno je však isté. Malebný kraj niekomu učaroval až tak, že sa rozhodol zostať a pod Malebnými horami aj trvalo žiť. Mesto postupne získalo právo meča, skladu a viacerých trhov, ktoré položili základ pre rôzne remeslá. Na tradíciu úspešných kežmarských remeselníkov nadviazala v roku 1991 významná akcia Európske ľudové remeslo, ktorú mesto organizuje každý rok. Viac ako 700 ročí existencie mesta sa odrazilo aj v jeho architektúre, ktorá obsahuje románsky, gotický, renesančný i barokový stavebný sloh. Renesancia zanechala súčasníkom aj najstaršiu spišskú zvonicu. Medzi význačné stavby patria aj dve národné kultúrne pamiatky. Drevený evanjelický artikulárny kostol z roku 1717, postavený bez jediného klinca, a evanjelické líceum z roku 1775 s unikátnou 150-tisícovou stredoeurópskou zbierkou školských kníh a tlačív. Významnou dominantou mesta je rímskokatolícky kostol Svätého Kríža, ktorý sa svojimi rozmermi zaraďuje medzi najväčšie na Slovensku. Kežmarok je nástupnou stanicou do Vysokých Tatier, kde ojedinelá príroda poskytuje okrem turistiky aj možnosti rôzneho športovania. Kežmarok je jednou z najvýznamnejších mestských pamiatkových rezervácií Slovenska a centrom kultúrneho života i turistického ruchu pod Vysokými Tatrami.